Nič nie je lepšie, ako sedieť pri práci maču. Mača ťa tak neunaví, ako ťa unaví pitie kávy. Káva ti dá nejaký spike, dá ti nejaký vrchol, ale potom budeš unavený. Ale keď si urobíš maču, zelený čaj, ktorý je plný antioxidantov a veľa dobrých látok, chlorofilu, ktorý je veľmi dobrý na bdelosť, samozrejme je to aj zdravé, na trávenie a tak ďalej, tak potom zistíš, je ti lepšie piť maču ako kávu. Ale áno, aj mača ti bude farbiť zuby na žlto, tomu sa asi teda nevyhneš. Už som sa toľko razy sklamala v rôznych kaviarniach, kde som si dala maču. No, tak si ju dám doma. Toto nie je cukor, je to xylitol. Dobre, je to brezový cukor, ale je to skrátka zdravšie ako klasický cukor. Tým si ju väčšinou osladím. V podstate stále skoro. Tu mám mlieko, tentoraz kravské, lebo mi došlo ovsené.